Jako není úplně na odmrznutí, ale jde o to, že keď není člověk v pohodě, tak potom to tady jasné, presne. Konflikt. A vlastně si to, co může, no, to je tam prilbáme. Presne, aby sme sa neostrihali. Hej, presne. No. Ale listinné to je, hej? Prosím? Listinné to je, hej? A máme záložný padák. Tam je vystrelovací. Padák nebude. Dobre to máte, ale nie. Však už musíte. Ja som parkoval. Čo? Paráda! Teď sa zrýchluje? Hej, už keď som to videla, hovorím, preboha, to je ono, hovorím, mama mi. Ešte ukážte, kde má brzdu. Brzdu, ručnú, ja, ručná brzda. Čo si sa tak? Teda nič. Dobre. Jasné. Dobre, necháha sa vôbec. Jasné. Hej, tu asi super, áno, tu nám nič neodletí, to je dobré. Inko, no. Dobre, toto je fotoprvnista. Môžem sa aj takto držať, či jaký? Ľudne, alebo sem, jak je libo. Dobre, ja ešte skontrolujem. No, nebude mi všetko jedno, veru. Neboj sa. Počujeme sa, hej? Mhm, jasné. Super. Išlo lietadlo, tak oni malo hlasu. Keby nejaký problém si mala, alebo nejaký, že je fakt zlé, tak nebudem to povedať. No, jasne. Dobre. Dá sa to trošku stíšiť náhodou, či nie? Lebo hore to hore bude hlasnejšie, hlasnejšie, že?
sú to oni? Tak super, super potápanie prajem. No ďakujem, treba vyskúšať. Ak by náhodou bola fotka rozmazaná, tak, tak môžem poslať e-mail alebo niečo. Na ten záchod, že by som sa myšla. Tam asi pôjde.